Súčasťou štúdia filozofie sú aj predmety venujúce sa vede, jej pôvodu, teoretickým ideálom, ale aj praktickým nedostatkom a defektom, ktoré spôsobuje fakt, že na konci dňa aj vedu robia iba ľudia, ktorí nielenže nie sú neomylní, ale často majú aj svoje postranné záujmy. Dejiny vedy sú dôkazom toho, že pri hľadaní pravdy je pričasto prekážkou práve prehnaný rešpekt k autorite či konsenzu, ktorý vraj nemožno spochybňovať. Nemenovaná novinárka z Markízy mi po voľbách vyčarovala úsmev na tvári, keď ma karhala, ako môžeme podporovať Rudolfa Huliaka za ministra životného prostredia, keď spochybňuje vedecký konsenzus v otázke klimatických zmien. Nuž, pani Tereková, pomôžem si textom slovenského profesora matematiky na Univerzite Aix-Marseille, Ctirada Klimčíka, ktorý popísal, ako sa ten váš klimatologický konsenzus približne vyrába. Keď dvaja fyzici z Harvardu publikovali v časopise Climate Research článok spochybňujúci konsenzus klimatológov o tom, že za posledných 1000 rokov bolo práve 20. storočie to najteplejšie, reakcia vedúcich klimatoalarmistov na seba nenechala dlho čakať. Avšak nebola to reakcia výlučne vecná a vedecká, ako je to zvykom napríklad u matematických fyzikov, bola to reakcia aj spoločenská a veľmi útočná. Cieľom útoku klimatoalarmistov však neboli autori samotného článku, možno preto, že pustiť sa za pásy s prestížnou Harvardskou univerzitou by mohlo znamenať boj s neistým koncom. Tým cieľom bol klimatológ Chris de Freitas z Univerzity v Aucklande, expert medzivládneho klimatického panelu a člen redakčnej rady Climate Research, ktorý tento článok odobril k publikácii. Ako to konkrétne prebiehalo? Najprv vedúci svetový klimatológ Michael Mann vystúpil s výzvou bojkotovať celý časopis Climate Research, nepublikovať v ňom, nerecenzovať jeho články a dokonca necitovať články, ktoré v ňom výjdu. Ďalší klimatológ potom vyzval komunitu alarmistov vrátane prezidenta medzivládneho klimatického panelu, aby varovali vedenie univerzity v Aucklande, že ich zamestnanec, de Freitas, zneužil svoje postavenie editora vedeckého časopisu na propagáciu marginálnych názorov o zmene klímy a tým ohrozil vedeckú reputáciu univerzity, ktoré je zamestnancom. Ďalší klimatológ napísal list majiteľovi časopisu Climate Research, v ktorom obvinil Freitasa z toho istého zločinu. Majiteľ však nekapituloval a odpovedal, že de Freitas dal predmetný článok k posúdeniu až 5 recenzentom a 4 z nich doporučili ho opublikovať. Sám de Freitas prehlásil na svoju česť, že nie je a nebol platený žiadnou lobby a že článok doporučil k publikácii v dobrej viere, že je relevantný. Alarmista Mann sa však nevzdal a svojim kolegom napísal odkaz, zdá sa, že musíme prejsť ponad majiteľa Climate Research a znovu vyzval na totálny bojkot časopisu. Rast tlaku na časopis nakoniec spôsobil, že de Freitas bol z redakčnej rady vyhodený a polovica jej členov podala sama demisiu. Tak takto nejak, veľmi odborne, sa vyrába ten váš bájny vedecký konsenzus, pani Tereková. Keď nesúhlasíš s našou pravdou, finančne ťa zničíme. Toto je tá tolerantná mentalita progresívcov, s ktorou dnes na Slovensku bojujeme napríklad aj pri téme reprezentácie hráčov z KHL. Otázka Terekovej kolegu, ktorý má ako novinár názor, je za mňa na okamžitý výhazov. Zdravím, Miro Hald z Markízy. Ja sa chcem spýtať, teraz to prenesiem, že keby niektorý hráč hral napríklad za Taliban a mal by svoju výkonnosť na úrovni reprezentanta, či by to aj tak bolo v poriadku ho zavolať? Lebo ja osobne mám svoj názor, si nemyslím, že je rozdiel, či hrá hráč v KHL alebo by hral v Afganistane za Taliban. To je váš názor, ste úplne mimo, tak ako redaktor, ktorý šíril z vašej televízie dezinformácie, vyslovene poviem, že klamal, že ja robím nejak, vkladám hráčov do zostavy trénerom, takže skúste ako rozmýšľať, keď sa pýtate niečo, že, lebo neviem, či s Talibanom, či to je normálna otázka. Ja veľmi dobre rozmýšľam, keď sa pýtam. A snaha progresívcov finančne ublížiť slovenskému hokeju cez šikanovanie sponzorov je tým najprimitívnejším potvrdením, že nedokážu rešpektovať iný názor. Ten zatiaľ z opozície postihujú len mediálne. Ak sa však raz dostanú k moci, tak postihy budú nepochybne trestnoprávne.